Borisko, si pokakaný? A prečo kričíš? Prečo nekričíš? Mami, som pokakaný. Som pokakaný. No vidíš. A prečo kričíš? Ako babka Anka a mama dole a Lulu a všetko ostatné. A prečo nekričíš? Mami, Borisko je pokakaný. A ja prídem. Ja ťa prebalím. Ja viem, že nemôžeš pokakaný spinkať. Ale ty to musíš povedať, mamke. Pokakaný som. Pokakaný. Som. Som. No vidíš. Pokakaný A, som. áno, a prebalím ťa a pôjdeš spinkať, dobre? Prebalím ťa a ideš spinkať, dobre? Borisek. Áno? Katíne, tam. Koho? Katíne, tam. Katíne ponožky? Nie, to sú mamkine ponožky. Nie, Kaťa tu nemá ponožky. No poď, idem ťa prebaliť. A povedz ešte čokoláda. Dada. A ako sa ráno zdravíš, mamke a ľudské? Dobré ránko. No ako sa zdravíš? Dobre, tak čo papáš? Bebe? Čo papáš ty? Aké keksiky? Bebe. Tiki tanko. Aha. Kaka, papa. Koho? Tiki tanko. Bebe. Tiki tanko, papa. Mamka? Tata. Tata papa, hej. A ty čo papáš? Čokoládu horkú.